Ulica bez názvu vedúca k letisku v mestskej časti Košice-Barca dostane svoje meno. Rozhodli o tom poslanci na rokovaní miestneho zastupiteľstva. Vyberalo sa spomedzi niekoľkých návrhov od ulice Ivana Belu až po bratov Rajtovcov. Zvíťazil návrh, ktorý je s našim mestom spätý najviac. Ulica poniesie meno po legendárnych leteckých akrobatoch Bielých albatrosoch, ktorí tu mali svoju základňu. Už túto nedeľu sa môžete tešiť na prehliadku košických synagóg. Nahliadnúť budete môcť do synagógy na Puškinovej, Zvonárskej a do Neologickej synagógy pri Dome umenia. Súčasťou podujatia bude pri príležitosti židovského sviatku aj rozsvetcovanie chanukových svetiel. Prehliadky odštartujú o 16. hodine. Podujatie vyvrcholí rozsvietením špeciálnej dvojmetrovej chanukie pred Domom umenia. Policajti v Košickom okrese si posvietili na alkohol za volantom a dodržiavanie povinností vodičov. 63 policajtov počas 4 hodín zistilo celkom 101 priestupkov. Takmer 30 vodičov prekročilo rýchlosť, 14 vozidel bolo v zlom technickom stave. Alkohol za volantom, ktorý je už viac ako rok klasifikovaný ako trestný čin, u vodičov zistený nebol. Policajti sa však zamerali aj na cyklistov či chodcov. Až 5 z nich prechádzali mimo priechodu bez reflexných prvkov. Celkovo sú muži zákona po akcii bohatší o 3 vodičské preukazy a 2 techničáky.